V dnešnej dobe sa ľudia akosi viac pozastavujú nad témou zdravého životného štýlu. Chcú byť zdraví, vitálni a vyhľadávajú možnosti, ako si pomôcť pri rôznych ochoreniach. Súčasným trendom sú bioprodukty, prírodné výrobky a alternatívne spôsoby liečenia. O tom, že návrat k prírode je momentálne v kurze, sme sa presvedčili aj na Festivale zdravia a krásy. Ľudia bažia po informáciách v oblasti zdravia, vyhľadávajú si rôzne články na internete, čítajú knihy a podstupujú rôzne procedúry. Už sa neobracajú len na lekárov, ale snažia sa nájsť aj iný spôsob, ako si prinavrátiť alebo udržať zdravie. Práve na to je Harmonia Festival zdravia a krásy a podobné aktivity, podobné akcie, aby ľudia prišli, porozprávali sa, jednoducho vybrali sa to, čo im sedí najviac, či už produktovo, podľa energie, podľa toho, čo jednoducho sa im najviac páči, lebo naozaj tých produktov a služieb, ktoré sú zamerané týmto smerom je veľmi veľa. A každým rokom ich pribúda, aj na festivale sa objavili novinky. Na Slovensku beží akcia True Age prvýkrát. Ľudia o tom zatiaľ moc nevedia, tak sa im snažíme robiť takú osvetu, informovať ich o tom, čo je biologický vek a ako si v rámci poznania svojho biologického veku, ako si môžu skvalitniť a predĺžiť svoj život. Ovplyvniť svoje zdravie môže každý, niekedy postačí aj zmena životného štýlu. Tak ja môžem povedať, že ja som za posledné 2 roky svoj životný štýl o 100% zmenil, pretože môj životný štýl pred 2 rokmi bol naozaj veľmi zaujímavý, skôr ale skôr negatívny. Bol som pacient na hypertenziu, tak bolo to nevyhnutné už riešiť. Upravil som stravu, upravil som kompletne pitný režim, myslenie, takže všetko sa to prejavilo naposledy na krvných testoch, na množstve antioxidantov, ktoré mám, takže je to super, len treba v tom pokračovať ďalej. Zdravá strava s kombináciou rôznych cvičení dokážu robiť zázraky a takýmto smerom sa dnes uberá čím ďalej tým viac ľudí. Už sa nespoliehajú len na lieky, ale objavujú dary prírody. Ľudia sú bombardovaní komerciou z každej strany, sú bombardovaní rôznymi éčkami, napríklad v potravinách, a preto sa utiekajú k tomu prírodnému. Návrat k prírode jednoducho je teraz in. V kurze sú tradičné metódy liečenia, ľudí oslovuje čínska, indická medicína a dokonca sa vraciame aj k radám našich starých mám. S poznatkou našich predkov čerpe aj Štefan Zakuťanský, ktorý prišiel na festival s metódou samoliečby zápalových ochorení. Toto liečenie je na princípe masírovania, lebo naši predkovia to tak robili, hej, však ešte doteraz sa brúško decku masíruje po našich predkoch a nie po Číňanoch. Alebo pri liečení dýchacích chorob sa využívali masáže, že sa pomasírovalo hrude, krk, mandle sa podvihovalo. To je vlastne podvihovanie mandly, to je vlastne hĺbková masáž. Takže stačí tých ľudí naučiť. No preto aj tak aj mass media hovoria, aj noviny píšu, že pán Zakuťanský z Bardejova lieči ľudí učením. Viac o tejto metóde sa dozvedeli návštevníci aj v rámci prednášky. V tento deň nebola jediná, ďalších 11 prednášajúcich riešilo okrem zdravia aj dlhovekosť a vzťahy a mnoho ďalších zaujímavých tém, ktoré určite nebudú chýbať na ďalšom ročníku Festivalu Harmonia zdravia a krásy.